Ahojte! Dovoľte, aby sme vám predstavili našu krátku scénku o Pustom hrade. Poďte sa pozrieť na Pustý hrad. Pýtajte sa na čo chcete. Jej! Je to tu naozaj krásne. V akej časti hradu sa nachádzame? Nachádzame sa na Dolnom hrade. Je to tu fakt veľké. Aká je rozloha hradu? Rozloha hradu je približne 4 hektáry. Vidím, že je to tu naozaj krásne. Sú tu aj nejaké miesta na opekanie? Áno, je tu veľa miest na opekanie. Aj na Dolnom hrade môžete vidieť miesta na opekanie, ale taktiež aj na Hornom hrade sú. Vidím, že je tu krásny výhľad. Čo môžeme vidieť? Z Pustého hradu môžeme vidieť krásny výhľad na Nízke Tatry a taktiež aj na mesto Zvolen. A teraz dovoľte, aby sme vám Pustý hrad predstavili podrobnejšie.